všelijakej prednáške, ktorej sme dali meno Príbeh zástavy. Konkrétne tejto zástavy, ktorú tu vidíte. Do zbierok Pohronského múzea sme ho prijali do roku 2018. No a môžem vám povedať, že bola v príšernom stave, že sme sa aj trošku toho obávali. Peťo, ty si ty si reálne našiel zástavu v Hodruši Hámroch, ale je to vec teda, že našiel, že to asi nezakopneš na ceste o niečo a že aha, zástava. Teda kde sa nachádzajú, teda kde zvyčajne takíto nálezcovia nachádzajú takéto predmety? No ja som konkrétne túto zástavu našiel v kostole svätého Mikuláša na Povale. Bola tam v podstate odložená ako mnoho iných vecí, no a keďže sa tam starám o vežové hodiny, tak sa mi podarilo do toho priestoru dostať, no a objavil som tam túto zástavu. No a ako to vyzeralo, v akom stave to bolo? Bolo to niečo ako skrčená handra v kúte, alebo to bolo nejak pekne zabalené? Nebola úplne skrčená, bola v podstate zrolovaná, ale bola tak odložená bokom, no tá Povala nie je celkom dôstojné miesto, ale... A ty si hneď vedel, že čo to je, že to je asi nejaká zástava? Trčali strapce z toho alebo... Ono v podstate bolo vidno, že je to nejaká zástava a keď som ju tak ako preskúmal, keď som ju nejako opatrne rozložil, tak som teda zistil, že sa jedná o zástavu jednoty Orlav Hodruši. No a keďže sa o tú históriu trošku zaujímam, tak mi to bolo povedomé. A keďže bola v dosť zlom stave, tak som sa rozhodol, že asi bude najvhodnejšie ju venovať do múzea. Tak čo, tak si už šlohol z tej Povaly, hej? Nešlohol som ju, pochopiteľne dohodol som sa s pánom farárom, aby teda, či teda on by súhlasil s takýmto riešením, že by tá zástava bola odovzdaná do múzea, kde by bolo o ňu lepšie postarané, pretože ako v podstate tam na to nie sú nejaké podmienky. No a ty si vedel, čo to je? Teda, no nemyslím tak, že je to zástava, ale teda, že koho to je zástava a aká je stará. Dalo sa to nejako vytušiť? Alebo... Dalo sa to vytušiť, pretože keďže je tam napísané zástava ako jednota Orla v Hodruši, tak bolo jasné, že teda patrila tomuto spolku. No a keďže sa o tú históriu zaujímam, vedel som, že pán Priesov v monografii Banská Hodruša aj tieto spolky opisoval. A v podstate on tam mal opísané, v ktorých rokoch ten spolok fungoval, čiže vedel som približne, z ktorých rokov by mohla byť. Mm-hmm. Čiže a potom nasledovali tvoje kroky čo do múzea v Novej Bani? Áno, či kontaktoval som múzeum s tým, že či by boli ochotní takýto predmet prijať, na čo v podstate oni ako zareagovali kladne, že teda áno, sú schopní, ale že prezentovaná môže byť až potom, keď ju zreštaurujú. No, prvotná reakcia bolo dosť veľké zhrozenie, lebo to dá sa povedať, že tento teraz nádherná zástava bol len kus handry, ktorá bola poskladaná, polámaná, malba bola polámaná a veľmi špinavá, taká dosť nečistená. Vtedy ešte s kolegyňou pani konzervátorkou sme nad tým stáli a dúmali, že čo s tým. No a nakoniec sme sa tak rozhodli, že ho do zbierok napriek tomuto zlému stavu zoberieme s tým, že bude jedným z kandidátov na reštaurovanie v budúcnosti. To znamená, že potom sme vypracovávali na záchranu tejto zástavy projekt, ktorý teda bol úspešný a bol podporený a na základe toho sme si mohli dovoliť vôbec dať túto zástavu reštaurovať. Čiže to neplatilo celé múzeum, tú sumu za reštaurovanie? Nie, tam vlastne... Časť bola hradená s finančnou podporou Fondu na podporu umenia a potom zvyšok bolo platené z účelových prostriedkov, ktoré nám dáva náš zriaďovateľ na reštaurovanie a konzervovanie, a to je vlastne Banskobystrický samosprávny kraj. Pod ktorý vy patríte, teda toto áno, múzeum. Áno. To bolo pred koľkými rokmi zhruba? No, v roku 2018 sme túto zástavu získali do zbierok. To stalo také zaujímavé prírazkové číslo, že 2018/0112, také, že zavolajte záchranárov. Také vtipné možno trochu. Ale vystižné pre túto zástavu. Vystižné, teda áno. A vlastne v roku 2019 sme začali, dali sme projekt. V tom vlastne prebehlo aj konanie toho Fondu na podporu umenia, či teda áno, či nás podporia, alebo nás nepodporia. A na základe toho sme potom vedeli, že ďalej potom fungovať a dávať túto zástavu reštaurovať. Vlastne ešte predtým, ako sme my dávali projekt, tak sme museli osloviť niekoho, kto by sa podujal vôbec na nejaké takéto reštaurovanie, lebo my sme nemali nikdy, alebo pred touto zástavou sme nikdy nedávali reštaurovať textil.
Aha. Vždy sa nevedeli ani, a nevedeli sme, ako, čo to obnáša. No a vlastne potom sme oslovili teda pani Birkušovú, že teda máme niečo takéto, že či by to prišla pozrieť, že chceli by sme to dať zreštaurovať. No a na základe jej reštaurátorského návrhu sme potom vypracovávali tento projekt. No tak v reštaurovaní sme rozdelení na jednotlivé špecializácie. Ja konkrétne mám špecializáciu reštaurovania textilu, takže som riešila iba textilnú časť. A keď je niečo, kde sa nachádza nejaký iný materiál, tak spolupracujem s kolegami, ktorí sú špecializovaní na iný materiál. V tomto prípade to bolo reštaurovanie malby. Čiže z toho mi vyplýva, že je to práve tento prípad, že táto zástava je teda z týchto dvoch vecí zložená. A vy ste sa teda zaoberali tým všetkým okolo toho obrazca, laicky povedané. Áno. No videli sme, alebo vidíme, diváci vidia v tejto chvíli nejaké tie fotky, ako to vyzeralo. To je samozrejme pre širokú laickú verejnosť, ja a navyše ešte ako chlap, keď sa niečo roztrhne alebo je niekde diera, tak jedine, čo ma napadne, tak je to zaštopkať. Takže ako sa reštauruje, ako sa to opravuje taká zástava, ozaj ihlaniť a zašívate jednotlivé stehy, alebo? Áno, tuto bolo podobne. Táto zástava je zhotovená z hodvábneho damašku, vlastne, ktorý bol aj rozpadnutý, aj uvoľnený, takže všetky tieto miesta museli byť fixované, boli fixované šitím, takým jemným skeletovacím stehom a hodvábnym vlasom, aby sa vlastne celá tá plocha spevnila. Tak celá tá zástava je podložená, alebo všetky tieto fixovacie stehy sú zašité na takú jemnú reštaurátorskú tkaninu, hodvábnú krepelinu, ktorá je vlastne priehľadná a o tú sa fixuje vlastne tá poškodená časť. Ale len teda poškodená, alebo celá je podložená? To... Celá. Čiže áno, to sa nie len nejaké ako lokopásko odzadu, že by som to... No, zrovna tá krepelina vlastne je z tohto pohľadu na tejto vrchnej strane. Takže vlastne, takže vy vidíte, že je priehľadná, že je tam viditeľná vlastne celá tá spodná časť, akože samozrejme už je to taký jemný filter cez tú tkaninu, alebo aj cez túto malbu vlastne, ktorá je okolo, ale vlastne vždy je to viditeľné a vlastne je to ako keby jediný spôsob aj na tú fixáciu. V akom stave ste ju vlastne dostali, neviem, či to možno máte podelené, že tam máte nejaké stupne poškodenia, alebo sa mýlim? Asi áno, ale akože neviem to označiť, že nejak konkrétne stupňom. No, možno to by ste porovnali ano, s inými, že to bolo veľmi a na Frankfurte, alebo teda občas diera, tak to nazvime. Áno, táto zástava vlastne bola dosť v zlom stave, hej, bola aj veľmi znečistená, aj tá tkanina vlastne bola poškodená, hej, rozpadala sa, vlastne je dosť jemná. No a vlastne aj v tej časti tej malby, ktorá vlastne lemuje ten centrálny maliarský výjav, tak tá malba je malovaná priamo na hodvábe, takže vlastne tým pádom tú ako keby textilnú časť vlastne tvrdila, alebo nepoviem, že spevnila, hej, ale vlastne ten textilný materiál stratil svoje textilné vlastnosti, hej, a stal sa vlastne takým lámavým a praskavým, hej, takže v tej časti malby vlastne to bolo viacej poškodené, hej, tá hodvábna tkanina. Teraz po takomto vašom zásahu, keď je to zreštaurované, koľko to vydrží a môže to teda niekde vysieť v podstate? Tak za dodržiavania nejakých podmienok, ktoré by vlastne mali byť pri tom vystavovaní. Hej. To znamená, že nemôže to byť na priamom svetle, veľkom svetle, musia sa tam dodržiavať určité luxy, hej, ktorým sa tá textília môže vystaviť, vlhkosť, vzduchu, teplota. Tak tá zástava je schopná prežívať ešte dlho. Hej. Samozrejme nemôže už visieť. Musí aj to inštalovanie byť zabezpečené za nejakých špeciálnych podmienok. Ja som reštaurovala teda olejomalbu. Je to olejomalba na plátne.
Zástavy sú väčšinou malované obojstranne, ale v tomto prípade bola tá malba len na jednej strane. Takže aj tie poškodenia neboli také značné, ako keď býva obojstranne malovaná malba. Je to olejomalba, ktorá bola v podstate pokrytá depozitom a bola poškodená vlhkosťou. Čiže... Čo je depozit? Depozit je nános špiny. Aha. Keď je teda len nános prachu, tak ten je v podstate prachový depozit, ale on sa počase premení na taký väčšiu, hrubšiu špinu, ktorá sa už nedá odstrániť len suchou cestou, ale už to treba aj takzvané čistiť. No a to ma práve zaujíma, no tak asi ste nechytili špongiu a... Nie, na olejomalby používajú reštaurátory, už sú to štandardné postupy, overené postupy. A nakoľko tam naozaj bol len ten depozit, nemuseli sa odstraňovať ani laková vrstva, ktorá by bola smavnutá, ani premalby, tak na odstranenie depozitu je veľmi taký jemný čistiaci prostriedok, sa volá, že marlipal, ktorý sa rozpúšťa vo vode. A takisto sa nanáša na tú farebnú vrstvu. Môže sa buď teda vatovými tyčinkami, alebo sú to tzv. Také kozmetické také húbky. Ktoré, lebo ten reštaurátor skúma malbu aj pod mikroskopmi a keby sme sa pozreli na takú malbu, ktorá je nešetrne ošetrená takými vatovými, najmä tomu, ktoré nie sú bavlnené, ale syntetické, tak sú schopné poškrabať ten povrch, farebný povrch, čiže tieto húbky, ktoré jednakže zadržiavajú väčšie množstvo vlhkosti v sebe, čiže nezmačajú ten povrch natoľko, aby mohlo dojsť k poškodeniu a ani ju nepoškrabu. Takže už sa ten reštaurátor niekedy pozerá aj cez ten mikroskop alebo myslí na to, že tieto materiály môžu byť aj také abrazívne, invazívne. No a tá farba, to sme sa rozprávali vlastne len o nečistote, ale tá farba, tá malba nebola nejako si popúkaná. Ja mám teda takú laickú predstavu, že keď je to na niečo mekom, že sa to... Farba je popraskaná, ale nie je ju zatiaľ vidieť okom, je ju vidieť len teda pod mikroskopom. Je to také prvotné štádium, lebo farebná vrstva reaguje na pohyby tej platenej podložky, ktorá sa hýbe, že keď je sucho, sa stiahne, keď je vlhšie, sa povolí, čiže tie vlákna napúčia a malba je do určitého času elastická s tým podkladom. Lebo ako vieme, tak na tom platne je nanesený glejová vrstva, potom kredový podklad, až táto vrstva vlastne nesie olejovú vrstvu farebnú. Mm-hmm. Čiže tento kredový podklad je takisto citlivý na vodu a on sa rozťahuje, stiahuje a nejakých 50 rokov môže byť elastický a potom začína praskať. Prasliny sú malé, až teda sú stále väčšie, ale tu na tejto farebnej vrstve sú zatiaľ voľným okom, nie sú viditeľné, ale pod mikroskopom už áno. Boli tam aj iné nejaké väčšie nedostatky alebo chyby, kde ste to laicky povedané museli domalovávať alebo? Drobné miesta boli vypadnuté a tie boli doretušované. To je bežná prax, že drobné miesta sa vyretušujú. Jednak to spevní celkový povrch, že sa uzatvorí tie miesta, kde by mohlo priamo na platno prenikať nejaká vlhkosť. A originál sa neretušuje, ako si mnohí niekedy myslia, že je vylepšený, premalovaný. Len tým odstranením tých nečistôt alebo stmavnutého laku tá malba takzvané zasvieti. Takže určite originál nie je premalovaný, ani domalovaný, ani zvýrazňovaný. Je teda ponechaný v tej originálnej takej autenticite. Čiže dneska sa už obrazy ani tak neprepucovávajú, ale nedočisťovávajú. Že musíme mať aj nejaký pocit, že ten obraz má aj svoj vek, vekovú autenticitu. No, vy to rozprávate tak, ako ja mám teda pocit, že to bolo tak len tak decentne vlastne zaprášené, že to vám asi ani takú veľkú robotu nedalo. Koľko ste to robili v podstate, ako to dlho trvalo? Tak jednak to musíme veľmi dlho študovať, je to 6-ročná vysoká škola výtvarných umení, čiže to treba k tomu zarábať, zarátať tie naše skúsenosti, jednak teoretické a potom aj praktické. Čiže to, čo ja som schopná urobiť za ten týždeň a dobre urobiť, dajme tomu, keď sa môžem v tomto prípade pochváliť, tak sú v tom zarátané tie roky praxe, že človek nemôžete si zobrať návod a
urobiť to podľa toho návodu. Musíte ten svoj, teda ten svoj vstup na tú malbu aj s tými chemikáliami, lebo aj voda je rozpúšťadlo. Čiže aj na vodu sa musíme pozerať, že je schopná urobiť aj zlé veci, škodu. Takže je to proste v tom tých niekoľko rokov štúdia, niekoľko rokov praxe a potom ten dobrý výsledok. Dobre, no a v tomto prípade vám to koľko trvalo? Koľko ste, keď by ste to tak zrátali? No jednak sú to, tie procesy sú také zdlhavé, že ja si musím to plátno vypnúť. Ako kým príde k samotnému čisteniu, tak ja si musím to plátno pripraviť, musím ho vypnúť, vyrovnať si podložku aj s tou farebnou vrstvou, lebo nemôžem ju čistiť, keď je pokrčená. Lebo jednak by som tie vršky očistila skorej ako tie priehlbinky. Čiže jednotlivé kroky si ten reštaurátor musí vždy premyslieť dopredu. Musí vždy myslieť jeden krok dopredu, že keď toto urobím, že čo nasleduje, či tam vzniká nejaké riziko pre tú malbu, lebo každý ten obraz je špecifický a majú svoje potreby. Čiže treba si dobre rozmyslieť a nakoniec aj odskúšať. Že budem to takto čistiť, je to vhodné, urobím si tú skúšku, či to nie je príliš. No, práca sa podarila. Čo teraz s tým? Teda máte to pekné a ďalej? No takže máme to pekné, máme to teraz momentálne teda takto časovo vystavené. S touto zástavou v rámci nejakého prezentovania je ten základný problém, že je to solitér. Je to predmet, ku ktorému nemáme nič viac, čo by sme mohli vystaviť. To znamená, že táto zástava môže byť prezentovaná len pri určitých okolnostiach, ako napríklad teraz je táto noc v múzeí. Nevieme ho zakomponovať do našich stálych expozícií, pretože nie je to novobanské, je to teda z Hodruše Hamrov, ale to ako nie je problém, lebo táto obec je stále v našej spádovej oblasti, čo sa týka zberu múzea. Takže pravde tak skončí tak, že bude odborne uložená do špeciálneho obalu, bude umiestnená v depozite, kde máme stálu teplotu, vlhkosť, čiže bude chránená. Tým, že je v tej škatuli, tak bude chránená aj pred prachom. Čiže vlastne takýmto spôsobom mu dokážeme chrániť takým spôsobom, aby nebola ničená ďalej. Samozrejme, rátame s tým, že ho budeme prezentovať pri nejakých takých určitých príležitostiach, ako Noci múzeí, prezentácia napríklad toho spolku Orla, ktorému kedysi jednoty Orla, tak aby som bola presná, ktorému kedysi patrila. Prípadne aj budeme mať nejakú takú výstavu, kde budeme vystavovať nejaké predmety, ktoré nemusia spolu súvisieť, že to bude výstava našich najlepších predmetov, nejakých skvostov. Vlastne takú teraz plánujeme, no ale táto zástava tam konkrétne teda nebude zastúpená, lebo máme iné skvosty. Ale ako nebránime sa tomu, že aby sme ho mohli prezentovať ďalej, to znamená, že možno keď nás osloví nejaký spolok banický, nejaký kultúrno-svetový spolok, jasne, alebo ten športový spolok, ako teda bol Orol, nebránime sa tomu tento predmet príležitosne. Lebo tým, že ako je teraz aj vystavená, ako je teraz aj podoprená, tak sa tá textília znehodnocuje, lebo je ten, no, gravitácia je v našom prípade veľmi taká, no, svinka jedna mazaná. Nežiadúca, no, áno, takže vlastne je to fakt len na tú kvázi hodinu a potom mu teda uložiť naspäť, aby teda nedegenerovala ďalej. Dobre, na záver, neviem, či je to tajnosť, ale koľko to také stálo, myslím, to reštaurovanie, koľko vás to stálo, respektíve z toho projektu? Tajné to nie je, ale zhruba. Ja vám teraz neviem povedať. Tisícok alebo 10 000 je to? Zmestili sme sa do 10 000, ale ja vám presne tú sumu teraz neviem tak povedať, nemusíte. Lebo povedzme úprimne, už to bolo dávno, čo bola reštaurovaná, lebo táto príležitosť, teraz vlastne sa píše rok 2022, tak to je vlastne na tretí pokus vôbec, čo môžeme prezentovať túto zástavu. Ale kvôli korone. Kvôli korone, áno. Lebo tam sa nám to za každým odložilo, posunulo a jasne. No, teraz nás tak ste sa dopracovali už konečne, že to mohli ľudia vidieť v takejto kráse. Áno, tešíme sa z toho veľmi, lebo teda účasť bola dosť veľká a teda hádam sa tým ľuďom aj páčilo.